povedať? Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, super. Takže môžem. Môžem? Mhm. Dobre. Takže ako by ste jedným slovom charakterizovali skupinu Ali ibn Rashid? Naša. A môžete aj šířej? Dvomi? Východňarská, ale i bratislavská. A keby ste mali hudbu nejakým spôsobom okomentovať? Naivná i sofistikovaná. Môžeme aj šířej. Ešte? V kontexte toho, čo sa tu dialo, respektíve nedialo na prelome 80. rokov, veľmi dôležitá a myslím, že dodnes relevantná. Kedy ste ju počuli prvýkrát? Kedy ste sa tam stretli? Nespomínam si. Neviem, kedy to bolo. Viem, že v momente, keď sa mi nejak zapáčilo niečo, čo som buď o nich vedel, alebo od nich počul, tak mám pocit, že mi telefonovali. Telefonoval mi, myslím, Ľubo Burger, či by som im nepožičal bubny na nahrávanie v Slovenskom rozhlase. Tak si prišli do Petržalky pre bubny a nadšenie z požičania mojich bubnov skrývali veľmi zle. A potom teda vysvetlo, že napokon ich nepoužili. Tie moje bubny boli v strašnom stave. A iróniou osudu je, že vlastne ako ten Ali ibn Rashid tou svojou vlastne všetkým, tou hudbou aj tými textami, bol taký skôr ironizujúci čokoľvek normálne, malomešťacké, akože normálne, tak napokon ten Ali ibn Rashid nahrávali na tých istých bubnoch s tým istým zvukom a v tom istom hudobnom štúdiu, v ktorom sa nahrávali tie nudné inštrumentálky tanečného orchestra Československého rozhlasu. Boli to presne tie isté bicie. Ale nie som nahnevaný, že nehrali na mojich. Ja sa im vôbec nečudujem. Boli príšerné, fakt. Sledovali si potom ich vývoj? Áno, jasné. A som veľmi rád, že sa vyvíjali niekam, že nezopakovali vlastne ten prvý album, ktorý je podľa mňa akože stále výborný, ale ten druhý tak nejako že nechýba mu ten zeitgeist rovnako ako tomu prvému, znie ináč, ale podľa mňa znie dobre. Stále. A čo je podľa vás tá kvíntesencia Ali ibn Rashid? Ali ibn Rashid bol podľa mňa takým ako keby východňarským nejakým protejškom alebo náprotivkom toho, čo robil Maťko Burlas v tých 90. rokoch. Že to bolo také, že kedykoľvek sa objavil optimizmus, tak bol smiešný. A kedykoľvek sa objavil ten pesimizmus, tak bol taký veľmi reálny. Bol to vlastne ako keby komentár k dobe. A mnohokrát to bolo urobené takým veľmi zaujímavým spôsobom, že nie na prvú, čím sa vlastne ako keby Ali ibn Rashid líšil od povedzme tých mnohých českých undergroundových kapiel, ktoré išli do toho, tak ako by som povedal, že po hlave. No. A myslíte, že sa nechal nejaký vplyv v tom hudobnom poli slovenskom? Áno, na Čikilikitua určite a ďalej by som pochyboval. Sledovali ste aj ich marketingové snaženia, alebo čo ste na to vedli? Marketingové snaženia? No, snaženie, zátvorke, nesnaženie. Akože či je mi sympatické, že kašľali vlastne na všetko? No tak to tak nejako tiež asi súvisí s tými 90-kami, že dnes vlastne tie kapely málo kedy sa bez tých mikín alebo magnetofónových kaziet, pri ktorých je vlastne jedno, či niekto ešte má si ich na čom pustiť, alebo nie, je to jednoducho cool vec, tak sa bez toho vlastne nezaobídu, nepohnú a v tých 90-kách bolo všetko akoby tak relatívne jedno, že pár tých vinilov sa mohlo predať na koncerte, ak sa niekomu chcelo ich tam predávať na tom stolíku a hotovo. No. Inak mnoho kapiel to tak má dodnes, že vlastne fungujú na tomto a takú tú veľkú marketingovosť, zahltené Facebooky a Instagramy ponukou kúpiť si mikinu, že vlastne ako keby negujú alebo odmietajú. No. Boli ste niekedy na nejakom ich koncerte? Myslím, že som bol v A4 na koncerte, ale už to neviem zaradiť, či to boli nejaké 0. roky alebo 90-ky, to už neviem. A pamätáte si aj ten tretí album? Ten prišiel s takým veľkým odstupom. Tretí, takto, že prvý sú hokejisti, druhý sú ten taký červenomodrý. Cyklistický, áno. Aha,
Cyklisti. A potom je tá guľa vlastne v úvodzovkách. Disco guľa. To je Dancing, ako tretí album. Aha, áno. Akože vybavujem si, že viem, že bol, ale že by som vedel priradiť nejak ako pesničku, tak to by som zlyhal v tejto skúške. Jasné, že už to nie je taká brázda v úvodzovkách ako predtým. Nemyslím si, že to je až taká brázda, ako povedzme potom solovky Ľuba Burgera. Že tam sa mi to zdá také, že možno aj Ľubov, že tak nejak viac sa venoval už potom tomu. No. A myslíte, že mohli dosiahnuť viac, keby mali nejakého silného producenta? Alebo to v tejto sfére vlastne nie je? A na čo by to bolo dobré? Už dosiahnuť viac? Prečo sa podľa vás stali legendou alebo legendárnou skupinou? Tak akože nebudem opakovať, že boli dobrí, ale zároveň oproti tomu Česku, kde teda tých alternatívnych undergroundových kapiel na prelome 80 90 rokov bolo viac, teda však je ich aj o 5 miliónov viac a tam to prostredie je trošku iné, je to kultúrne, tak vlastne akože každý je fajn, že niečo robí. A keď to navyše robí, že dobre a chce niečo povedať, a teda evidentne chalani chceli a mali čo povedať, tak tam vlastne je zbytočné sa o tom baviť. Že to je evidentné z tej hudby. A teraz ešte Vlado Šipoš sa pýta, prečo hráte iba Naďu? A to nie je tak úplne pravda, že hráme iba Naďu, ale 90% mojej najobľúbenejšej hudby je hudba, ktorú ja by som v rádiu nepustil. Alebo nie v prime time. Nie o 7:45, nie o 14:30, lebo jednoducho sú hudby, ktoré sú ranné, tie optimistické a potom sú hudby, ktoré sú také intimnejšie na to domáce počúvanie alebo na večerné špeciály a tam sa teda vyskytujú aj iné tracky. Máte aj vy nejakú obľúbenú skladbu a Ibn Rashid, alebo teda možno zahrajme tam aj toho štvrtku, teda Burger spieva štvrtku? No, počkať, toto je... Lebo my vlastne z každého, aspoň sa mi zdá, že z každého albumu, možno z tej gule nehráme nič, ale by som sa musel kúknúť teraz na tracklisty, aby som fakt dobre vybral. Ale asi, akože nostalgia nepustí, asi proboha to je príšerné, Fantomas, to je Halo, je tam Dachto, myslím, že? No tak asi táto, lebo mi príde taká, že to je taká skôr ako keby scénika, než nejaká hitovka do rádia. No. Vnímali ste tedy, že Ľubo vlastne sa snaží robiť aj tie koncerty ako keby scénicky? No vnímal som to hlavne preto, že my sme s Ľubom boli chvíľu, aspoň teda ja som chvíľu dostal možnosť s ním robiť v divadle Stoka. Takže som vedel, že on má k tomuto blízko, že to je vlastne ako keby možno aj väčšinové pôsobenie, väčšinová hudobná osobnosť. Takže tak. A ako by ste ho charakterizovali ako umelca? No mne vlastne úplne stačí, že je možné v súvislosti s ním použiť to slovo osobitosť. To je také ako... A ako človeka? Ako človeka... Počkaj, čo povedať, aby to nebolo také klišé a zároveň, aby to nebolo príliš premýšľavé. Bezproblémový. Že bezproblémový. Ja by som sa chcel opýtať, že aké to je pre dramaturga presadiť vlastne hudbu takéhoto razenia do rádia? Je to náročné? Strašne jednoduché to je, lebo to je moja robota. Čiže keď som dostal od vedenia tú dôveru, tak ju mám a robím, čo uznám za vhodné. No. Je to strašne jednoduché. A ťažšie to majú dramaturgovia, ktorí pracujú pod tlakom nejakých komerčných požiadaviek svojich majiteľov na to, aby predali viac reklamy a tým pádom tam musí byť viac rýchlejšej, stupidnejšej hudby a tak ďalej, ale ja tento tlak našťastie nemám, takže vlastne je to veľmi jednoduché. Stačí ako poznať dostatok zaujímavej hudby a ide to samo. A našli by ste nejakú podobnú skupinu zahraničí, ako je Ibn Rashid? No, všimol som, že máte veľký prehľad o hudbe, tým vám nechcem vychotiť, to hovorím ako fakt. Že počúvam... Tak to je moja robota, no. Áno, takže či máte pocit, alebo
také, že toto mi pripomína trošku Ali Ben Rashid. Či ste sa s tým niekedy stretli, keď ste počúvali niečo? Áno, je jeden celý label, volá sa Recommended Records, z ktorého produkcie je úplne evidentné, že Ľubo má tento typ hudby rád. A plus v Česku by sme, alebo na Morave by sme asi našli kapely, ktoré, netvrdím, že sú vyložene podobné, ale majú takú podobnú estetiku, ako povedzme kapela Ešte sme sa nedohodli. Alebo Odvážni Bobříci bola tiež taká skupina, ktorá by mohla spadať do tej kategórie. Alebo potom napríklad, neviem prečo mi napadol práve album Residence s gitaristom a spevákom menom Snakefinger. A toto je niečo, čo myslím, že asi na tom by sme sa tiež s Ľubom zhodli, že by to mohla byť jeho a ich krvná skupina. Keď ste boli v Stoke, rozprávali ste sa aj o hudbe? Ako o tvorbe a také? Alebo ste riešili vlastne skôr to divadlo? No my sme, keď sme niečo riešili, tak skôr tú scéniku priamo do toho predstavenia Impas, kde som chvíľu ako sa podielal na tom len vyslovene ako s hraním perkusí. A tam, tak to bola pre mňa taká dobrá škola, že som sledoval vlastne, že koľko toho hrá Ľubo a hneď som vedel, že aha, že tak tu síce akože bubeník si zvyknutý hrať skoro neprestajne, ale tu to nebudeš hrať neprestajne a to mi dalo dosť veľa, že zrazu ako keby som zistil, že tie pauzy, tie tichá, že to je vlastne, alebo nejaká nepravidelnosť, že to môže byť ako vlastne skôr prínosom ako nejakým odobratím. No, pýtal som sa, či ste sa tedy rozprávali povedzme o tvorbe nejakej zahraničnej, domácej a tak. Možno áno, ale človeče to je 30 rokov. Keď sa pozriete späť teda... Ale zdá sa mi, že sme sa bavili práve o Residence. Keď sa pozriete na tých 40 rokov, ľudí robia 40 rokov, čo existujú, čo si poviete, alebo ako by ste ich zhodnotili? 40 rokov ako Ali Ben Rashid? Premýšľam nad tým, že či by sa im páčilo, keby spravili také, čo teraz robia kapely, ktoré majú 40 rokov vonku albumy, alebo 50, že sa stretnú na pódiu a od prvej do poslednej piesne to zahrajú presne tak, ako to bolo na albume. Premýšľam nad tým, že či toto je niečo, čo by si vedel Ľubo predstaviť ako zmysluplné. A mne by sa celkom ľúbilo, keby to spravil. Že keby to šlo. Tak toto mi tak napadlo. Určite ste zaregistrovali, že menili zostavy. Áno. Rôzne. Ktorá sa páčila najviac vám? S prvým a druhým albumom asi, no ale... Možno tá prvá, lebo tam... Neviem, ako presne to chalani docielili, ale miestami tie pesničky znejú smiešne, ale vzhľadom aj na intelektuálny potenciál Ľuba nepochybujem o tom, že to je zámer, ale miestami to tak hudobne naivne, ako keby malo provokovať. To sa mi na tom asi páči najviac. No. Môžeme by ste aj na textami, alebo teda posudzovali tie texty, lebo ten druhý album je výrazne posunutý inde, čo sa týka aj textov. Áno, ten druhý má podľa mňa lepšie texty, ale mňa baví viac tá hudba v hudbe. Dobre. Ja som sa ešte chcel opýtať, že je to 40 rokov, že tá kapela je na scéne. Má ešte čo povedať, alebo oslovuje istým spôsobom stále ľudí, akože videli sme, že na koncertoch, že chodia aj mladí, chodia aj starí, že to je ako keby veľký prierez tým, kto tam chodí, že čo je na nich také, že ešte aj 17-18 roční ich chcú počuť a vidieť, ale zároveň chodia aj tí 40-tnici, 50-tnici. No tak, 60-tnici. A 60-tnici. Čo on bol? No tak asi sú originálni, tak tým pádom to je stále skupina ľudí, na ktorú to zaberá, že byť originálny, že je pre nich hodnota. A tá uniformnosť, tá je v pop music tiež prítomná a tá tiež zaberá na skupinu poslucháčov a na väčšiu, výrazne väčšiu, ale tak nájdu sa aj takí, ktorí to stále chcú a ocenia. My sme napríklad Ľubovi navrhovali, že boli tam mladí 18-roční takí ako študenti, a len preto, že to počúvali cez Spotify, ale oni tam majú len jeden album na Spotify, ten druhý. Iný nemajú. Takže tí deti vlastne, študenti boli takí prekvapení, že sú tam aj iné skladby, oni sa tešili vyložene na to, čo majú napočúvané. Ale boli milo prekvapení, sme sa ich pýtali potom a
či ten marketing myslel v tom zmysle dať teda svetu vedieť aj tým mladým generácií prostredníctvom tých streamovacích služieb akýchkoľvek, či už Spotify alebo nejaký iný, alebo YouTube. Viac, lebo oni na YouTube nemajú, vlastne oni na YouTube nemajú ako klip, alebo nemajú ako pesničku solo. To je pre nás dobré. Pre nás v rádiu je to dobré. Tak čo myslíte, bolo by dobré natočiť klip mladí po 40 rokoch? Ako vzniku? Neviem, ja si myslím, že Ľubo je ten človek, ktorý taktiež akože sa neúplne rád vracia, že radšej ho bavia nejaké nové veci a to je podľa mňa podmienka nejakého mentálneho zdravia, zachovania, nejakého prežitia, že tá minulosť je síce taká istota, ale nemyslím si, že mu by sa do takého niečoho chcelo. Dobre. Hm. Tak, ďakujem pekne. OK. Ja som vám zvykal